proste. Vítajte pri dnešnom vlogu, ktoré poviem, že za koľko sa tam dá ďalšie video Herobrine príbeh 3, tak že to sa ešte musí spracovať, aby to malo menej gigabajtov, nejaké megabajty, aby to malo alebo gigabajty. Má to 25 GB, tak to by sa tam dalo aspoň 100 000 minút. Kokos. Som to aj skúšal. Tak veľa sa tam dalo. Tak ja neviem. Môžete sa pozrieť toto. Ako vidíte, čakajte. To nejako. Ak sa vidíte, tak to je dobré. Ja to nevidím. Dobre. Tak a ešte čo vám poviem. No. A tiež sa budem točiť Amnéziu. The Dark. Kako to volá? The Dark Descent, či neviem. Dobre, tak. Tak to by bolo na dnes všetko a ešte budem točiť nejaký Minecraft. Nejaký Minecraft proste. So samom. Ešte čo tu mám? No, výba. Škoda. Moja plocha Minecraft. Tak, a teraz mám tu niečo? A tam som opäť tady, na Silvestru bolo vyrachané. Dobre, tak. To je na dneška všetko zatiaľ, tak. Čus. A ešte by som vám chcel povedať, že dúfam, že ste mali dobré Vianoce a Silvester. To bude dobrý, takže čus.